Odpoveď na takto položenú otázku je taká, že tehotenstvo a pôrod nepoškodia zrak, respektíve na zrak ženy nemajú dlhodobé dopady, len krátkodobejšie. Adriana Smorádková, očná lekárka a chirurgička kliniky Neovízia Bratislava. Tehotenstvo a ani pôrod zrak určite nepoškodia. Počas tehotenstva stúpa hodnota hormónu relaxín, ktorý spôsobuje znižovanie pevnosti očného bielka. To môže mať za následok vznik dočasnej krátkozrakosti, teda zhoršeného videnia do diaľky. V dôsledku zadržiavania vody v tehotenstve opúchajú ženám nielen nohy, ruky, ale aj očné viečka a okohybné svaly. Preto ženy v tehotenstve často trpia pocitom zhoršeného preostrovania na rôzne pohľadové vzdialenosti. V tehotenstve sa tiež znižuje aj produkcia slz a mení sa kvalita slzného filmu. To môže spôsobovať ťažkosti pri nosení kontaktných šošoviek a preto v takýchto prípadoch odporúčame radšej nosiť okuliare. U väčšiny žien dôjde po pôrode k úprave spomínaných ťažkostí. U časti žien môže dôjsť aj k prirodzenému pribudnutiu mínusových dioptrií, ale k ich pribudnutiu by došlo aj vtedy, ak by neboli tehotné. Ďalšia z internetových otázok. V súčasnosti sú moderné laserové operácie na odstránenie dioptrií. Ak chce ísť žena na takúto operáciu, kedy je najvhodnejší čas? Ak žena zvažuje laserovú operáciu očí na odstránenie dioptrií, tak ju odporúčame pred tehotenstvom alebo až po pôrode a stabilizácii hormónov v ženskom tele. Čiže neplatí, že žena musí byť po všetkých plánovaných pôrodoch, ak chce podstúpiť laserovú operáciu očí.